Dobrý deň, prajem. Dneska máme ďalší program pripravený pre vás a je to vlastne porovnávať cien na Eureka Scraper. Tento program plne jednoduchý naviguje do presne navolených, podľa presne navolených kľúčových slov, ktoré zadáte do súboru Keywords K2TVS a tento program v prvom takom loope nabehne a zistí priamu linku na dotyčný produkt. Potom vôjde do jednotlivých produktových stránok, kde upraví záznam od najlacnejšieho po najdrahší. No a výsledkom tejto aplikácie je niekoľko súborov. Jeden súbor je Data CSV a druhý je bez konkurencie. Data CSV je vlastne súbor zoradený podľa ceny produktu. To znamená, máme tu Samsung CLP 365 a vlastne tento program zoradí, na schvál som vybral také vysokokonkurenčné produkty, aby bolo vidieť dostatok e-shopov a všelijakých proste shopov predávajú všetky tieto produkty a sú pekne zoradené podľa ceny. To znamená, že vy pekne krásne môžete vidieť najlacnejšiu ponuku, takisto najdrahšiu ponuku, až po najdrahšiu ponuku. Ešte vám toto možno zväčším. Toto bude vidieť. A potom môžete ísť ku ďalšiemu produktu, najlacnejšiu cenu a vlastne význam tohto katalógu, význam tohto programu je, že vlastne vy pekne viete si odsledovať, ktoré obchody majú ktoré produkty lacnejšie, môžete ošefovať ich stratégie cenové a ako by som to povedal, tento program nemusí byť len na to, aby ste zvádzali cenové vojny s niektorými e-shopmi, ale takisto aj zvyšovali cenu opačným smerom. Takže toľko zatiaľ. Majte sa pekne.